Posloucháte podcast Všechny odstíny narcismu. Krásný dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Všechny odstíny narcismu. A dnes mám opět ve studiu úžasného hosta Andreu Andreovou. Ahojte. Andrea, zakladatelka a ředitelka organizace Nikdy viac, která poskytuje komplexní podporu a péči jednotlivcům a rodinám, kteří žili nebo stále žijí ve vztahu s jedincem, který má rysy poruch osobnosti nebo poruchu osobnosti. V minulých dílech jsme mluvili o tom, čím se tvoje organizace zabývá, jakou formu pomoci dokážete nabídnout obětem i v České republice. Určitě doporučuji si poslechnout. Mluvili jsme taky hodně o tvých knihách, které jsi vydala, které se věnují jak narcismu v rodině, tak narcismu ve vztazích, včetně návodů, jak se s tím vyrovnat, návodů, jak se rozvést s porouchanou osobností, co všechno zařídit, udělat, aby jste dopadli dobře. V popisku bude určitě odkaz jak na organizaci, tak na knihy. Tento díl jsme se rozhodli věnovat tomu, co to vlastně teda ten narcismus je, protože mnoho z vás se na to ptá, jak to vzniká, kdy to vzniká, proč to vzniká. Ptáte se, chci věřit, že se ptáte proto, že chcete maximálně pochopit tu poruchu a tím pádem se s ní o to více naučit pracovat. Takže já začnu takovou jednoduchou otázkou a ta je, co to vlastně ten narcismus je. Ďakujem za slovo. Dobrý deň, dobrý večer, podľa toho, kedy nás počúvate. Ďakujem za pozvanie. Takže narcizmus je jednou z poruch osobností klastra B. Máme niekoľko klastrov a toto je teda to Bčko, kde tie poruchy sú veľmi komorbidné, prelínajú sa a majú spoločné vzorce správania a spoločný scenár. Tie poruchy sú 4, je narcizmus, je histrionická porucha osobnosti, hraničná alebo bipolárna porucha osobnosti a potom sú asociáli, ktorí sa delia na sociopatov a psychopatov. Hovorím, že majú veľmi podobné vzorce správania aj črty. A teda medzi tie základné patrí všetkých týchto 4 poruch: emočná nestabilita, impulzivita, problémy vo vzťahoch, skreslené sebavnímanie, egocentrizmus a poruchy empatie. Emočná nestabilita je takým ľahko badateľným takou ľahko badateľnou črtou, pretože oni reagujú, ako sme si hovorili v predošlej časti, na všetko, aj na to, čo si reakciu nezasluhuje. A reagujú primárne obviňovaním a sami si vytvárajú tieto situácie, kde potrebujú byť emočne regulovaní a robia to preto, aby mali pocit moci a kontroly nad svojim okolím a nad svojou obeťou, pretože vtedy majú pocit bezpečia. Vybuchujú, intenzívne a rýchlo sa im menia nálady. Nikdy nevieme predvídať, že v akej nálade budú a keď už aj v nejakej nálade sú, tak nevieme predvídať, alebo keď už poznáme tie vzorce správania a situácie s nimi, tak vieme predvídať, že ako rýchlo sa tá nálada zmení a čo táto črta robí je, že núti všetkých v ich okolí, aby ich emočne regulovali a aby chodili okolo nich po špičkách, aby nedaj Bože nedošlo k ďalšiemu vymyslenému konfliktu alebo nejakej situácii, kde tá obeť sa znova bude cítiť na umretie alebo napádaná, devalvovaná a ponižovaná. Ďalšou takou črtou je tá impulzivita. Veľmi to súvisí s tou emočnou reguláciou. Sú impulzívni, ale tiež sú impulzívni napríklad v sexe, a vo vytváraní vzťahov, v míňaní peňazí, v tom, že napríklad si vyberú nejaký smer pracovný, vyštudujú školu a potom zmenia názor na to, že to vlastne robiť nejdu a idú robiť niečo úplne iné. Alebo menia kompletne svetonázor podľa toho, aké momentálne majú publikum okolo seba. Hej, takže ak je to nejaký zarytý liberál, tak v momente zmení názora a pomaly z neho diktátor. Takže sú veľmi impulzívni, majú problémové vzťahy a to kvôli tomu, že vlastne všetci v tých vzťahoch musia slúžiť a majú obrovský pocit nároku na všetko a všetkých vo svojom okolí a je ťažké im vyhovieť, takže je ťažké s nimi komunikovať. Každá komunikácia je vlastne konfliktom, v ktorom sa ocitnete a neviete ako. A ako hovorím, umelo vytvoreným. To znamená, že je veľmi náročné s nimi udržiavať vzťahy a ak majú vzťahy, tak ich majú veľmi povrchné
A ak sú aj hlbšie, tak sú hlbšie jednostranne, väčšinou z tej druhej strany. A zo strany narcistu sú vykorisťovacie. Oni zneužívajú vzťahy na to, aby dosiahli, čo chcú. Aj aby napríklad budili dojem, že môžu mať zdravé vzťahy. Ale v tých vzťahoch chýba reciprocita a chýba emočné prepojenie. To emočné prepojenie je grom každého jedného vzťahu. Hej? My ideme po familiarite, ideme po tom, čo máme spoločné a ako si vieme navzájom pomôcť, aby nám bolo spolu ešte lepšie a z tohto vlastne tí narcisti benefitujú. Potom tam máme egocentrizmus, ktorý súvisí vlastne aj s tým nedostatkom empatie. Oni tým, že majú menej biele kôry a menej šedé kôry a chýbajúce centrom emócií v mozgu, tak nie sú schopní hĺbkovo precítiť emócie. A teda si všimnete, že sú veľmi povrchní a že reagujú mimikou a gestikuláciou, haptikou zle na niektoré situácie. Možno im aj niečo ide z úst, ale ich mimika a gestikulácia hovorí niečo úplne iné. A keď si to všímate opakovane, keď je to vzorec správania, tak ten človek nie je v poriadku, pretože predstiera, že niečo cíti, aj keď to buď necíti, alebo cíti pritom niečo úplne iné. A tiež chronická nespokojnosť, s tým súvisí to neustále vyhovovanie obete jemu, hej? Že v momente, keď splním to, čo ty odo mňa očakávaš, tak ty zmeníš názor na to, ako to mám robiť, ako mám vyhovovať, aký mám byť. A oni sú chronicky nespokojní aj sami so sebou. Oni vlastne tá kritika všetka toho okolia pramení z toho, že oni nie sú spokojní sami so sebou, pretože nemajú seba. A oni na to dotváranie seba neustále potrebujú ukolovať všetkých vo svojom okolí a potrebujú budiť dojem a to je strašne vyčerpávajúce. Preto sú aj vyčerpaní z tých interakcií. A preto oni vedia niekedy preležať aj celý deň na gauči a niekedy aj tak 3 hodiny rozmýšľam nad tým, že a čo teraz vymyslím, aby som znova mal ten pocit moci a kontroly nad tebou a aby som aby som ťa zaukoloval a aby som ti vyplnil čo možno najviac čas tak, ako ja to chcem a ja to potrebujem, aby mne to vyhovovalo, aby som si mohol dotvoriť sám v sebe ten obrázok o sebe a tiež ako PR pre svoje okolie. Určitá kreativita se jim nepochybně nedá upřít. Ty jsi promluvila o emocích. Na mě narcisti působí dojmem, že oni jako chápou naše emoce, dokážou je předstírat, ale jak říkají odborníci, nedokáže člověk předstírat kvalitně emoci, protože když budeš někomu vyprávět o tom, že ti někdo hrozně ublížil a neuroníš u toho slzu, no tak to nebude to, respektive dá se to poznat. Emócia sa v prvom rade nechápe. Uh-huh. Keď mám priateľku a niečo sa jej deje, nedaj Bože, jej umrie jeden z rodičov, tak ju nechápem. Sedím s ňou, plačem s ňou. A urobím všetko preto, aby sa cítila bezpečne a aby o ňu bolo postarané. Oni toto v sebe nemajú. Oni to vedia trošku predstierať, ako som hovorila, nie veľmi šikovne pred publikom, ale v momente, ako sa zavrú dvere, tak ten priateľ je v tom sám. Uh-huh. Hej, alebo ten partner, alebo to dieťa je v tom samo. Takže nie sú až takí šikovní a prefíkaní. Ja hovorím, keď poznáš ten scenár a keď poznáš ich vzorce správne, tak oni sú veľmi priehľadní. A tiež nie je pravda, že by neboli nejaký extra inteligentní. Meralo sa im IQ a sú tak priemer, podpriemer, bežný priemer populácie. Veľmi málo. To sú už až tí prešpekulovaní psychopati, šikovní, vzdelaní, až prevzdelaní, ktorí sú naozaj inteligentní a tých je malé percento z týchto ľudí z poruch osobnosti. Hej, väčšinou však histrionské ženy, ktoré sa tiež prejavujú ako narcisti, lebo ako sme hovorili, väčšina mužov sú narcisti a asociáli a väčšina žien sú bipolárky, histrionky. A oni tiež nepožrali všetko múdro sveta. Hej, sú také jednoduché telenovelácké typy, by som až povedala. Také, že celú tú inteligenciu si vlastne vykonštruujú pred tým publikom a predstierajú, že sú inteligentné, ale až také inteligentné nie sú. Je to tak, že jenom mně připadají ti narcisti jako takový demoničtí, že dokážou ovládat, ty lidi ovládali vlastně i mě a proto jim přisuzují větší schopnosti, než ve skutečnosti mají? Možno áno. Vyplýva to z toho, že my nevieme pochopiť, ako nás taký debil mohol odžubať. Asi tak nejak. A jediné, čo nám dáva zmysel je, tak asi je možno šikovnejší, inteligentnejší ako ja. Ale nie je to tak. On ťa odžubal preto, lebo ty si nevedela, čo máš vedieť. Mm-hmm. Čo máš k tomu, aby si bola neodžubateľná, vedieť. To nás nikto neučí. A obzvlášť v rodine, kde máme narcistických rodičov. Tí nás učia, ako byť vhodnými obeťami, dokonalými obeťami pre takýchto ľudí. Ako si nevšímať tieto vzorce, ako ich tolerovať, ako robiť všetko preto, aby sme si udržali takýchto ľudí. Takže nie je to o tebe, nie je to o tom, že by si bola menej šikovná, inteligentná, neviem aká, je to o tom, že ty si bola vytrenovaná v skvelú obeť.
Je to pravda. Je to tedy tak, jak se snaží, když už je teda narcista diagnostikovaný a je teda mimochodem na YouTube zajímavý rozhovor 2hodinový s narcistou, doporučuji všem si ho poslechnout, když tak někde napište, já vám pošlu odkaz, že je to nemoc. Je to porucha osobnosti a je to nemoc. Je to... Jak oni říkají s oblibou, já za to nemůžu, já takový jsem. Nemôže za to, že má inú štruktúru mozgu, môže za to, že vedome, napriek tomu, že vie, že má túto poruchu, používa vzorce správania a snaží sa získavať ľudí do okolia, ktorí mu majú slúžiť. Za to on môže. Ja si totiž Mohol by myslím... sa rozhodnúť, že ide do terapie, ktorá by trvala niekoľko rokov, kde by sa naučil nové vzorce, ktoré by jeho okoliu až tak neubližovalo. Nikdy by ich nevedel precítiť, nikdy by nebol o nič viac empatický, nikdy by nebol o nič viac súcitný, ale minimálne by sa naučil vzorce správania, ktoré by neboli až tak ubližujúce pre jeho okolie. A naučil by sa nezneužívať ich vo svoj prospech. Možno. Lebo narcisti v terapii sa učia čo? Lepšie predstierať normálno. Áno, přesně. O tom jsme se bavili posledně, že je to i můj osobní názor, že narcista, který řekne, já jsem si uvědomil, že jsem narcista, já jsem se z toho dostal nejlépe samolečbou, teď máme i takového na českých internetech, teď vám za 5000 korun prodám příručku, jak si to naučíte taky. Jsou jenom narcista, který se naučil vytěžit z toho maximum, anebo člověk, který se naučil perfektně to prostě lépe hrát. Jo? Tak jsem byl odhalený, tak teď už to budu hrát lépe. Nicméně jsem to směřovala spíše na to, že oni se snaží obhajit tím, no ty jsi nějaká, já jsem nějaký, já za to nemůžu. Já za to nemůžu, že takový jsem. Můj osobní názor je, že vědí, že ubližují. Pro mě tím svědectvím toho, že vědí, že ubližují, je, když konfrontuju narcistu s tím, že tohle si udělal, to mi ublížilo, on řekl, že se to nestalo. No tak kdyby... Nemôže za tvoje pocity. Tak, přesně. On se chová hnusně a obviní mě z toho, jak na to reaguju. Ale když už to úplně popře, že se to nestalo, což třeba moje máti popírá, že se ty věci nestaly, tak podle mě tím přiznává, že to nebylo v pořádku. Protože kdyby si myslela, že to bylo v pohodě, tak by řekla, jo, to se stalo a co jako. To je stejné, jako když já... Robia aj to. Tak. Robia aj to. A to je, že a co jako, a teraz ty máš problém, já nemám problém. Což je taky oblíbená věta narcistů, že problém. Svět má problém, já žádný problém nemám, jestli oni mají se mnou problém, tak je to jejich problém. Když jsme se bavili o těch histrionských ženách, že většinou teda nebývají narcistické, ale histrionské a nebo bipolární, ale bipolární porucha osobnosti už je nemoc? Už je, zbavuje své právnosti? Nie. Nebo jako své právnosti určitě, odpovědnosti? Taky ne. Nie. Tiež môže ísť do terapie. Tieto poruchy osobnosti klastra B by mali byť medikované utlmovakmi, aby ich prejavy neboli až také agresívne a zničujúce. Mali by byť v terapii, len čo tam kognitívno-behaviorálna terapia 2 roky trvá, len kým si terapeut vytvorí nejaký vzťah s týmto človekom, keďže vzťah s ním vytvoriť nejde, nejakú formu profesionálneho vzťahu, kde ten človek prestane používať všetky svoje obranné mechanizmy, čo je takmer nemožné pri poruche osobnosti klastra B, pretože oni sú neustále v ohrození. A teraz čo, ideme do hĺbky a ideme pracovať s tým vnútorným dieťaťom. S jakým? Však je mŕtve. Kopme mu, mŕtve šteniatko. No, takže čo teraz? Hej, čo teraz? Sú samozrejme profesionáli. My máme aj vo svojom týme ľudí, psychologov, ktorí pracujú s ľuďmi, ktorí majú poruchu osobnosti klastra B. Robia s nimi roky, rokuce. Dokonca jedného psychologa máme, ktorý robil v base 10 rokov. Sa hovorí, že keď robíš v base 3 roky, tak máš rok odsedený, takže ona má 3 roky odsedené. Je to psychologička. A hajrovala som ju štýlom, ak si zvládla 10 rokov magorov v base, zvládneš čokoľvek a obzvlášť ich obete. Hej? A máme úžasné výsledky s ňou a má aj dobré výsledky s ľuďmi z poruchou osobnosti. Čo je dobrý výsledok? Dobrý výsledok to, že je menej zničujúci. Že si uvedomuje ten vzorec a niekedy sa rozhodne ho nepoužiť. To je asi maximum, čo sa dá urobiť. Hej. A to je nič, pretože ak chceme mať s niekým zdravý vzťah, tak on proste nemôže byť magor. Ani 20% času. Lebo tie vzťahy sú tak komplikované a náročné a treba na nich míňať toľko energie a toľko seba, že my predsa nemôžeme dovoliť si míňať energiu a seba na niečo, čo môže byť z 20% zničujúce. My si nemôžeme dovoliť 20% času hádať, že či ma toto nezničí. Já se trochu obávám, že některé ženy trpí tady tímhletím syndromem matky Terezy a říkají, no ale když ne já, tak nikdo jiný. Trpia spoluzávislosťou, to sa tiež liečí, máme 2 terapeutky na to, čo vám poviem. Trvá roky, kým sa dostanete zo spoluzávislosti, ale dá sa to. A radím to, obzvlášť ak máte deti, pretože vy ako
spoluzávislá osoba vychováte len spoluzávislé deti, ktoré si budú ľahkými obeťami pre takýchto ľudí, pretože si budú vyhľadávať spoluzávislé vzťahy. Vy máte v rukách povinnosť sa dostať do spoluzávislosti. A raz, keď sa z nej dostanete, tak už vám tá nová autentická ja alebo nový autentický ja nedovolí sa pustiť do takéhoto vzťahu. Išli by ste sami proti sebe. V prvom rade musíte vedieť, kto ste. Tohle je samozřejmě cesta. Nejdřív pochopit to, co se jedná, a potom najít cestu sám k sobě. Troufám si říct, že by se to člověku už po druhé stát nemělo. Že už by... Si vtipná. Dneska jsem se rozhodla být vtipná. Myslíš si, že jako když je člověk takhle už jako poučený, vypleskaný životem, já jsem zase prostě, ale je tady fajn kluk a idiot. Beru toho idiota. Áno. Keby si pred obeť, ktorá práve vyšla zo vzťahu, ktorá strašne chce mať konečne zdravý vzťah a neurobila ani zrnko práce na sebe, postavila pred ňu 1000 magorov, tak si vyberie toho jedného 1001. nemagora. Teda naopak. Tisíc normálnych ľudí a tak si vyberie toho jedného magora, ktorý tam niekde skrytý úplne vzadu a ona si ho nájde. Pretože ideme do vzťahu po familiarite a ideme do vzťahu cez ten vzorček Disney. Stretli sme sa, obrovská láska, wow, kopu dopamínu. Niečo kolosálne dojebal, ale nevadí, ja ho zachránim a sme šťastní spolu, až kým... Hej, každá jedna rozprávka, čo si budeme rozprávať. Takže my sme takto nastavení, my sme takto vychovávaní, my sme takto modifikovaní našimi narcistickými rodičmi, jak máme. A teda nemáme šancu na zdravý vzťah, pokiaľ sa neuzdravíme a nezačneme vnímať samých seba, naše hranice, kde končím ja, kde začínaš ty a čo na sebe dovolím páchať a čo už je cez. Když bychom se vrátili k tomu narcismu, často se říká, že narcismus je vlastně zraněné vnitřní dítě. Jaký je tvůj názor na zraněné nebo mrtvé vnitřní dítě? Áno, je zranené, ale to je aj naše. Hej, aj my, ak pochádzame z primárnej väzby, kde mal človek poruchu osobnosti, tak máme zranené deti, zažívali sme traumy celé detstvo a predsa z nás nie sú magory a nesnažíme sa ubližovať všetkým a nevykoristujeme každého, koho stretneme. To nie je ospravedlnením. A my ako spoluzávislí máme jednu úžasnú vlastnosť, že si ľútosť zamieňame s láskou. Takže on, keď v nás vyvolá ľútosť, čo urobí v prvých momentoch, tak my sme zalaskovaní po uši, lebo tu máme koho zachraňovať, tu môžeme poskytovať v tom vzťahu, tu môžeme sanovať, tu môžeme ošetrovať. To je jedno, že ja ešte nie som ošetrená, hej. Takže na úkor seba. Takto jsme vytrénovaní. Budu ošetřovat jeho. Myslíš si, nebo jaký je tvůj názor na ten vznik toho narcismu? Co se říká, buď je to dítě moc milované, nebo je mu naopak láska odpírána, nebo je to prostě genetická nebo epigenetická věc, nebo kombinace všech faktorů? V knihe Nikdy viac, drahí rodičia, mám tam taký diagramček, že čo všetko prispieva k tvorbe narcizmu, alebo teda k tvorbe poruchy osobnosti. Áno, je to genetika. Ak máme dieťa s magorom, tak máme 50% šancu, že to dieťa bude magor. A potom je to samozrejme prostredie, v ktorom vyrastá, tá primárna väzba alebo nedostatok primárnej väzby, nedostatočná primárna väzba, to znamená buď matka s poruchou osobnosti, alebo matka, ktorá je rušená človekom s poruchou osobnosti a sama je v stave prežitia. A potom tu máme také, že kultúrne aspekty toho celého, lebo niektoré spoločnosti doslova preferujú alebo podporujú narcistické správanie a črty a tú takú individualitu. A to jsou které společnosti nebo kde? Například arabské. Hej, tam, takhle, aha. Tak to je úplně celé. Jako... Tam je domáce násilie príjmané, dokonca vyžadované a imámy učia, ako treba poriadne zbiť manželku a podobne. Teraz nechcem uražať Arabov, lebo tiež nemôžeme všetkých Arabov, alebo teda islamistov hádzať do jedného vreca. Hej. No, ale tak to úcta k tej žene. Takisto ako aj kresťanov, aj židov, aj kohokoľvek. Takže dejme tomu, že ta narcistická porucha osobnosti u toho dítě může propuknout z mnoha důvodů. Z části teda nevím, jestli je prokázána dědičnost v tom pravém slova smyslu, že dědičnost a dá se to nějak teda ovlivnit? Může správný rodič, dejme tomu, že k tomu děti někde přijdeš, třeba najdeš, jo? To znamená, nedetekuješ tam tu 50% šanci, tou správnou láskyplnou výchovou jako tomu předejít? Dá, ale toho nesmieš vychovať s magorom. Čo ešte ty magory nedovolíš? Ani. A nebo samozřejmě s magorkou, jo? My se tady bavíme, protože jsme dvě ženy, tak to samozřejmě to zlo vidíme v těch mužích, ale i narcistické ženy existují, čtu příběhy. Narcistické ženy ještě bych řekla, že možná mají malinko
v uvozovkách evoluční výhodu, protože ženě, když řekneš, že když ona tvrdí, že je jí ubližováno, tak to spíše tomu lidi uvěří, než když řekne chlap, že je mu ubližováno. Ja mám veľa klientov mužov, ktorí so mnou pracujú na tom, aby boli stabilnými rodičmi pre tie deti, aby vedeli zvládnuť celý tento justičný proces a všetky veci s tým spojené a boli v kľude a vedeli si nájsť samých seba a pokračovať v živote. A ich manželky a partnerky sú klientkami iných centier pre týrané osoby. Takže to je doslova hra na, že kto je tu väčšia obeť. No ale oni dokážou, ta ženská dokáže, nebo víš co, ženské to budeš asi spíše věřit. Jo? Obecně si myslím, že i chlap bude mít prostě nie. Problém jako u vás ne, vy ste profesionálové, ale... Ani nie profesionáli, keď mám pochybnosť, keď ja som si nie v sebe istá, že nemám dostatok dôkazov, lebo samozrejme, že vidím dôkazy, vidím nahrávky, vidím správy, vidím, ako ona komunikuje, vidím, čo robí, vidím to na tých vzorcoch, čo sa mu dejú. Ak som si neistá, čo sa stalo, tak posielam klientov, aj keď som si istá. Posielame klientov ku našej psychiatričke, ktorá im urobí evaluáciu a prípadne ich namedikuje a podobne a potom z tej správy je jasné, že či ten človek je v poriadku a má dobrú štruktúru osobností, alebo nie. Niekedy pracujeme, hovorím aj s tými násilníkmi, nie veľmi často, lebo našim cieľom nie je zachrániť ženy alebo mužov, ale ďalšiu generáciu. My potrebujeme vychovať generáciu zdravých detí, aby sa to tu už neopakovalo. Ja viem, že to je utopia, ja viem, že to je na facku, nech sa prebudím, ale toto je môjim... Aj si sa pýtala, že odkiaľ mám toľko energie. Toto je môj zdroj energie. Ja chcem, aby tá ďalšia generácia proste fungovala a urobím všetko preto, aby to tak bolo. Takže sa oprostiť od medzigeneračního... Hej, preto aj prednášam po školách, po preťakom, tam ich vyšokujem tým ACE score a predpovedám im budúcnosť, že kedy zomrú a jak budú žiť. A ja dúfam, že väčšina z nich naozaj mám taký feedback, chodia za mnou po prednáške a teraz čo? Hej, tak im poviem, že a takáto terapia a tuto musí zajsť a takto si a buď čo najviac mimo domov, hľadaj si tie konštanty mimo, hej, aby sa zachránili, lebo to už, či títo dospelí niečo so sebou robia alebo nie, je to na nich, je to na ich rozhodnutí. Ale tie deti za to nemôžu a môžu to mať inak. A pokiaľ my im neukážeme, že to môžu mať inak, tak to inak nebudú mať. Já si totiž snažím dopídit toho, jestli narcistická, mně je jako v mojí hlavě jasné, že narcistická porucha osobnosti, jakákoliv porucha osobnosti nikoho neomlouvá. Nedává ti prostě pravomoc někomu ubližovat s argumentem, já jsem prostě takový, jsem poruchaný a všichni se z toho zblázněte. Současně mě by samotnou zajímalo a svého času mě to taky zajímalo a zajímá to spoustu diváků, co se jim vlastně těm chudáčkům stalo. Protože samozřejmě dotýkuji jenom svoji rodinu. Nevím, co se stalo jako mojí matce v dětství, že se z ní stal takový člověk. Jediné, co si zemřeli všichni příbuzní velice brzy. Jediné, co si dovedu jakoby vybavit, je, že matka měla 6 bratrů, takže byla jediná holčička a já si teda říkám, dobře, tak možná byla jediná holčička, tak si z ní všichni pokakali, seš princezna. To takové to jako si výjimečná jenom protože si. Protože ona se celý zbytek života považovala za výjimečnou jenom protože je. Ale ty další věci už jsou pro mě nepochopitelné, jako proč chceš ubližovat vlastním dětem a proč si to děcko vůbec pořizuješ, aby se dělala tyhle věci. Já jsem vůči ním docela nekompromisní a zlá, ale i mně se stává, že mi třeba na tom Instagramu někdo napíše, no a protože pořád linčujete, tak je nechte být, oni za to nemůžou, že jsou takový. Tak, no. Áno, aj nám chodia správy, že vy kurvy nevďačné, každému do ruky treba iPhone, to určite píše nejaké malé decko, ktorému rodičia nekúpili, neviem čo. Áno, a nevidia za tým dospelých ľudí, ktorí si proste uvedomili, že takto sa to ďalej nedá. A pomenúva, my nikoho nelinčujeme, my niekoho neosočujeme, my hovoríme, čo sme zažili a že to nebolo v poriadku a to je úplne v poriadku to povedať na plnú hubu. Lebo aj do kníh, keď som sa podpisovala tým, ktorí si kúpovali knihu v predpredaj, som písala, že pravda lieči, nič iné ťa nevylieči ako to, že to povieš na plnú hubu a spracuješ to a vyradíš to ako nepoužiteľné a naučíš sa niečo nové, čo to nahradí, čo ti ten rodič mal dať v prvých 12 rokoch a ty na to prichádzaš po 40-ke. Nič iné nefunguje. Navíc se říká, že trauma se začne hojit, až když je pravda uznána, až když někdo řekne, jo, tohle, co si prožila, nebylo v pořádku a až v tu chvíli. Tvůj osobní názor, a teď
upozorníme, že zůstaneme v rovině osobních názorů, aby jsme ho taky neskončili ve vězení. Já považuji narcisty za poměrně silně nebezpečné lidi. Když jako milovník true crime poslouchám některé podcasty o tom, jak on to byl jako manžel, pak si našel milenku, nevěděl, jak to má vyřešit, tak uškrtil svoji ženu, 2 děti, hodil je do nádrže s ropou a představoval si, že teďka prostě přijde za to a začne ten nový život. Když jsem si o tom případu četla něco jako ve zdrojích, tak tam samozřejmě taky jako zjistili narcistickou poruchu osobnosti, ale zase není to nikde v titulku, neříká se tenhle narcis udělal tohleto, protože to, jak už jsme si řekli, nikoho vlastně ve finále nezajímá. Prisuzuješ jim až takovou nebezpečnost? Určite. Máme sa ich bát? Nie. Dobrá treba odpoveď. sa edukovať a treba sa im strániť, čo možno najviac. Treba sa odizolovať od nich. Je teda ta lepší varianta zbavit se všech narcisů ze svého života, kolik můžu, než ta, už jsem se s tím naučil pracovat, ti vám budu čelem a budu vás jako měnit a budu vám ukazovat. Oni za vami prišli a povedali, že sa chcú zmeniť a robia na tom? Ne. Tak. Hodně často slyším taky ten příběh o tom, že když někdo si uvědomí, že jeho manžel, partner, rodič byl narcistický a chce si to, já jsem tu tendenci taky měla, s tím člověkem vyříkat, přijít za ním a říct, já vím, že jsi narcista a já to všechno si splňuješ ty body a tady ti přečtu ty body. Že je úplne zbytečné to dělat. Je to úplne zbytočné a dávame im muníciu do rúk, lebo v momente, keď im povieme, že nejaká porucha existuje, tak oni si ju z jedného článku naštudujú a budú aplikovať tieto informácie na nás. A urobia narcistov z nás a oni sú samozrejme naše obete, takže je to úplne zbytočné. Dopouštějí se, nebo z vašich zkušeností, dopouštějí se narcisté často toho fyzického násilí v tom vztahu? Narcisti ani tak nie. Skôr asociáli, sociopati, psychopati, maligní narcisti. Hej, ako sme hovorili, máme nejakých 12 druhov narcistov, takže maligní narcisti áno. A potom schizoafektívni ľudia, čo už nie je klaster B, ale majú rovnaké vzorce, ako som hovorila, aj čo ty a podobne. Narcista ide do otvoreného fyzického násilia, až keď je naozaj zúfalý a veľmi ohrozený. Preto my pred odchodom, aby sme seba uchránili, potrebujeme sa naučiť Grey Rock metódu komunikácie, najlepšie White Rock, čo je Grey Rock plus, ďakujem prosím, je veľmi slušná forma komunikácie a musíme sa naučiť deeskalovať konflikty bez toho, aby on mal pocit, že my sa tu snažíme si tu ustať hranice. Lebo my v tom vzťahu nesmieme existovať. Hej. Ak nemáme šancu z toho vzťahu odísť, a tu napríklad hovorím o narcistických rodičoch, ktorí, ja neviem, potrebujú našu pomoc a nie z čistej lásky, ale preto, aby som sa na seba mohol pozrieť do zrkadla, sa ich rozhodnem dochovať, musím sa naučiť reverzný gaslighting. Čo je metóda komunikácie, kde ja si z toho narcistu urobím malé nespratné decko, ktoré upracem v priebehu pár sekúnd. Ale toto nerobíme pri fyzicky nebezpečných ľuďoch. Hej, toto robíme pri narcistoch, ktorí si uvedomili, že už nad nami nemajú moc, opakovaným reverzným gaslightingom a inak to proste nejde s nimi. Hej? Řekni nám o reverzním gaslightingu víc. Nemôžeme napríklad dochovať niekoho a robiť mu neustále rohošku. My sa zbláznime a väčšinou to dopadne tak, že my umrieme skôr ako ten, koho dochovávame. To sú príbehy z praxe, ktoré poznám. Mala som veľa klientiek, ktoré skončili naozaj s porážkou potom alebo predtým, ako im umrel rodič, ktorého dochovávali. Alebo ak neskoro odídu napríklad od manžela, hej, že sa rozhodnú až po 60-ke. Takmer každá 1 do pol roka má porážku. Takže, aby nás to nezničovalo, potrebujeme si takto stanoviť hranice a ten reverzný gaslighting, vieš, čo je gaslighting, keď máš pustený horák, plyn a on po tebe hádže zápalky a devalvuje ťa a snaží sa ťa vyprovokovať k reakcii, aby na teba mohol ukázať prstom, že si tá nenormálna. Reverzný gaslighting je to, že ja chytím tú zápalku a hodím ju naspäť. Čiže mu to nejak vrací. Nechám sa mu vysvetľovať. To znamená, že on mi povie, že toto si zase neurobila a ja zoberiem tú zápalku a hodím naspäť. A ty si to prečo neurobil? Hej, čo som neurobila? Nerozumiem ti. Vysvetľuj sa mi. A dopytujem sa a dostanem ho do úzkých. Toto nemôžem robiť pri fyzicky nebezpečnom človeku, pretože vtedy má absolútny pocit straty kontroly nado mnou a pôjde do toho fyzického útoku. Toto môžem urobiť pri človeku, pri ktorom som si istá, že si nesmie dovoliť.
Hej, to znamená napríklad taký rodič, hej, dospelý. Takže reverzný gaslighting, ak s tým človekom musím nejakú formu vzťahu udržiavať, nesmiem to robiť, ak mám kontrarodičovstvo po rozvode. Do momentu, kým nemám papier o tom, že buď sú mi deti zverené, alebo máme nejak nastavený styk, pretože to bude používať proti mne a my sa väčšinou vydáme len pri odovzdávaní detí s týmito ľuďmi. To znamená, že deti sú toho svedkom. Nesmú to vedieť. Hej. Takže my v rámci kontrarodičovstva komunikujeme len jedným komunikačným kanálom, väčšinou e-mailom a väčšinou Grey Rock metodou komunikácie. Když už jsme u toho, řekneš nám o tom více. Máme tady šedá zeď, bílá zeď, nízký kontakt, žádný kontakt. Je to způsob, jakým komunikovat. Samoosvěročení. Tak, je to způsob, jakým komunikovat s narcisty podle nějakých levelů, jak já to nazývám, jak moc jsou žitelní. Podľa toho, čo ja potrebujem. Tu už musím vedieť, kto som ja, kde končím, kde začína on, čo ja potrebujem z tohto vzťahu, za akým účelom vydolovať. Či je to ochrana môjho dieťaťa, alebo majetku, alebo moja vlastná integrita a podľa toho prispôsobujem tú komunikáciu. Ono sa môže ísť z low kontaktu do Grey Rocku a môžem ísť z Grey Rocku do reverzného gaslightingu a môžem to meniť podľa situácia, podľa toho, v akom momentálne nastavení on je a čo ja potrebujem dosiahnuť. Co ja potrebujem, co je třeba dobré pro mé dítě. A musím ísť do toho s tým, že ja nebudem mať pocit viny za to, že touto komunikáciou potrebujem niečo dosiahnuť, lebo ten pocit viny príde a bude zahlcujúci a budem sa cítiť ako taká posledná sviňa a musím sa pozrieť do zrkadla a uvedomiť si, urobila som to preto, lebo. Hej, a musím si to vedieť odôvodniť, aby som sa nezbláznila, aby som neprišla o samu seba. Chápu to, protože jsem sama měla pocity viny z takové formy komunikace, protože mi to přece jenom jako člověku, který nějakým způsobem má v sobě nějakou dávku empatie, tak mi to přišlo takové hrozně tvrdé, ale je to jediná věc, která funguje. Ten reverzní gaslighting bych já považovala za vyšší dívčí. Rozhodně bych se do toho nepouštěla někde, jako teď jsem si o tom něco přečetla, vyzkouším to na tebe. Asi bych si dala trochu odstup a jako funguje to? Třeba... Na to musí byť človek veľmi ošetrený a zastabilizovaný a dlho spod nadvlády toho magora. Jo, aby tohto byl schopný. Je to trochu, ale třeba na mého manžela to funguje, protože on velice často, když jsem se mu snažil něco vyčíst, používal větu, já ti nerozumím tomu, co říkáš. A to tě a zase sa ideš vysvetľovať. Přesně. A on ťa zaukoluje a zase má čo? Pocit moci a kontroly. A mně to tenkrát přišlo, nebo tenkrát to vysvětluješ, protože říkáš, že to přece na konci musí pochopit. A všem doporučuji, nedějte to. Nedělejte to, jenom ho krmíte. Když už musíš někomu vysvětlovat, že se choval způsobem, který ti ublížil, tak už je něco špatně. Keď někomu musíš vysvětlovat základné emoce, tak si zle. A když si to o tebe nechá vysvětlovat posté, tak se jenom znova nechá krmit tím úžasným pocitem, kdy tě vidí úplně zdeptanou, jak mu v slzách prostě říkáš, co na tam nechápeš, mě to ublížilo. Takže tohle to vůbec nedělíte. Nicméně, větné spojení, já ti nerozumím, používám dneska já na něho. Ve chvíli přijez nějakou blbosti, tak řeknu, já ti nerozumím. Ano, to je ten reverzní gaslighting. Ale to jsme od sebe x let a Mhm. už nemáme v podstatě jako jo, už a to je taky znamenalo nějaký posun. Já bych asi úplně nedoporučovala to aplikovat bez nějaké předchozí zkušenosti. Za mě teda mnohem lepší je, když už je to váš manžel, manželka, musíte s ním komunikovat tak fakt jako omezeně, slušně, nenechat se vyprovokovat. A věřte mi, tím je naštvete úplně nejvíc. A hlavně pri Grey Rock metóde, ktorú učíme obete, je skvelé to, že ty sa musíš zamyslieť, aby tá veta bola odpoveďou na jednu z otázok, na ktorú chceš odpovedať. To znamená, najskôr musíš vyselektovať, že na čo vlastne idem odpovedať, alebo čo idem zdeliť. Musí to byť čo najkratšia veta, maximálne 2-3slovná. Dobre, s prídavnými menami nech dáme 6-slovná. A nesmiem tam pridať emócie. Čo sa vtedy deje? Ja sa zamýšľam prefrontálnym kortexom. To znamená, že mám amygdalu vypnutú a nie som v reaktivite. Neprodukujem kortizol, takže samu seba ošetrujem. Hej? Takže áno, nie, možno neviem, vysvetlím ti neskôr nič nesľubovať, nejak sa neukolovať, akýkoľvek úkol od neho príde, opýtame sa, prečo to nerobíš ty? Hej? Je to tvoja zodpovednosť, prečo? A nech sa vysvetľuje. Hej? A dookola prečo? A ešte jedna fráza, nebudem sa zúčastňovať tvojich umelo vytvorených konfliktov. To je také jako takové dlouhé. Tam hasíme. A tam už ďalej nepíšeme nič, lebo my sa predsa nezúčastňujeme umelo vytvorených konfliktov. Hej? Já jsem se úmyslně ptala na tu jejich agresivitu případnou, protože v mé hlavě jako
jsou schopni teda všeho a možná je jako zbytečné. Tady toto zase, co si tím dokážete, co si tím získáte, berte to tak, už ho nechte konečně jít z toho svého života a potom rozvodu toho člověka, respektujte ho, že to je taky spolurodič vašeho dítěte. A tím to končí a to jednou skončí. Vaše dítě jednou bude dospělé, bude se samo rozhodovat a už potom s ním nemusíte být v kontaktu. On to bude samozřejmě třeba si vyvolávat a vy to nechtějte, potom už to dítě si žije vlastním životem a tak dále. Říká se, že když máš s někým dítě, tak je součástí tvého života navždy. Já si tak úplně nemyslím. Nie. Nemusí byť, ak sa úplne odstrihneme a to dieťa vlastne len pendluje, my sa nezúčastňujeme toho, čo tam to dieťa prežíva, my si ho ošetríme po príchode, ale nevyzvedaním, čo bolo u tatíka a čo ti povedala. Hej, ale aj príprava na styk napríklad podľa sociálky má vyzerať tak, že a teraz pôjdeš ku tatíkovi a on ti kúpi lollipop a tam ti bude tak super. Klameme tomu dieťaťu a ešte mu klameme my ako primárna väzba. Toto nesmieme absolútne robiť. My, čo môžeme urobiť, je pripraviť dieťa na styk štýlom. Teraz pôjdeš ku otcovi, budeš tam alebo ku mame. Prídeš o 2 dní a keď prídeš, kým ty prídeš, ja pôjdem nakúpiť, upracem, aby to dieťa bolo spokojné, že tá mama niečo robí, nejak sa ošetruje, vie, čo sa tam deje doma. Nezdielame súkromné informácie, že teraz pôjdem s Betkou do kúpeľov, lebo to bude použité proti nám. Lebo tam na druhej strane sa bude vyzvedať a tam na druhej strane sa bude zdieľať, lebo to dieťa sa bude báť nezdieľať. Takže takéto vágne všeobecné informácie. A po príchode budeš mať prekvapko. A teraz musíme prichystať to prekvapko. Aby to dieťa malo pocit bezpečia, že dobre odchádzam, vrátim sa, viem presne kedy, mama bude v pohode a ja keď sa vrátim, ešte s ňou zažijem Disneyland. Lebo čo začnú robiť v rozhodovom období Magory? Disneyland. Začnú sa zrazu starať o deti, o ktoré nezakopli 12 rokov. Takže prekvapko nemusí byť fakt ten Disneyland. To stačí, že upečieme si niečo spolu. Máme spolu movie night, ideme sa prejsť, ideme, ja neviem, pozrieť našich kamošov, ktorí sme dlho nevedeli. Čokoľvek, čo to dieťa malo a má rado. Hej. A po príchode samozrejme niečo bolo u oca a nevyzvedám ako taká drbná, ale v pohode sa máš a ideme zase do plánovania budúcnosti a keď to dieťa príde s tým, vieš čo, mal som na hovno víkend, toto som zažil, tak si s ním sadneme v tej situácii a povieme jej, milú to, že toto zažívaš. Žiadne dieťa by toto nemalo zažívať. Urobím všetko preto, aby som ti pomohla sa, stabilizovať, necítiť takto, čo teraz odo mňa potrebuješ. Čo môžem urobiť preto, aby sa cítil lepšie? Čo môžem ja urobiť preto, aby som chtěla takovou mámu. Niekedy to trvá aj 2-3 dní, táto stabilizácia dieťaťa. Je to naozaj nápad, keď si predstavíš, že o nejaký týždeň odchádza to dieťa znova to zažiješ. Ale týmto celým vzorcom príchodovým a ošetrovacím my vlastne učíme to dieťa vnímať, čo cíti, pomenovávať to a ošetrovať samo seba. Takže my to budeme robiť čím ďalej, tým menej v tej budúcnosti. A týmto prijatím, bezpodmienečným prijatím a ošetrovaním ho učíme, že takto má fungovať ten vzťah. A on skôr či neskôr, alebo ona začne vyčítať tej druhej strane, že ale toto sa u teba nedieje, prečo sa to u teba nedieje a prečo musím byť vôbec ošetrovaná po stretnutí s tebou. Že toto by sa vôbec nemalo diať. A to dieťa si začne vlastne tak šufličkovať, že normálne, nenormálne. Hej? A začne prirodzene inklinovať k tomu, kde je ošetrené a kde je chápané a kde je príjmané. Takže toto by byl taký návod. Já se zeptám na to bezpodmínečné přijetí. Já jsem tu otázku nedávno dostala, já upřímně jsem nevěděla, co na ní mám odpovědět. Jestli to bezpodmínečné přijetí znamená třeba to, že toho člověka i své dítě bezpodmínečně přijímám a miluju ho, ať jaký je. Třeba když je narcistické? Áno, to neznamená, že to správanie validujem. Ja môžem prijímať, že mám dieťa s poruchou osobnosti a to neznamená, že validujem jeho správanie. Ja ho prijímam ako bytosť, viem, že má problém v tejto sfére a v tejto sfére ja nevalidujem, že je to OK. Tam mu dám najavo, že to nie je OK. A zase idem do toho, že čo môžem ja urobiť, aby som mu pomohla toto neprežívať, takto nebyť. Ak tam nie je nič, tak príjmem fakt, že tu proste ako rodič nemám čo robiť, požiadam o pomoc odborníkov napríklad, hej. A budem sa snažiť mu to normálno nastaviť a budem sa snažiť, aby tých vzorcov čo najviac poňal odo mňa, než z tej druhej strany, aby mal na výber v tých situáciách, ako sme si hovorili, že oni naozaj nemôžu za to, že majú poruchu osobnosti, ale môžu sa rozhodnúť, že toto mi nefunguje, zraňuje to ľudí v mojom okolí, dobre, mám z toho pocit moci a kontroly, ale nefunguje mi to, niečo by som mal zmeniť asi.
začne používať tie vzorce normálne, hej? Aspoň v niektorých situáciách. My nezvratíme poruchu osobnosti, keď už tam raz je. Za mě se to totiž jakoby zaměňuje, že někdo si vysvětluje pocit bezpodmínečná, nebo pojem bezpodmínečná láska trošičku jinak. Tak. Ja ťa môžem milovať a môže sa mi nepačiť, že robíš XY. No akorát, že u toho narcisty bude problém, že mu dáš tu kritiku a ta reakce jeho na tu kritiku jako bývá jako velmi špatná. Myslím si, že s tím, a o tom se taky budeme bavit v příštím díle, práce s těmi dětmi bude asi velice speciální. Když bychom měli říct, jaký je věk, nebo je nějaké období, kdy se dá teprve diagnostikovat narcismus, nebo zase ze zkušeností i psychiatrů a tak dále, nikdo nepřichází v podstatě do jakékoliv ambulance s tím, já jsem narcistický, chci se léčit, dostáváš se tam z úplně jiných důvodů, buď musí, něco provedli, anebo přichází s jinou poruchou, nebo osobnostní nemocí, nebo prostě postižením, nebo čímkoliv. Ale že by zaklepali a šli se léčit, tak to ne. Další otázka bude, jestli se to dá léčit, ale dá se narcismus léčit? Ano, v krematoriu. Já jsem jako věděla, že tohle řekneš, mě tohle to vždycky pobaví. Dá sa tlmiť, dá sa korigovať. Dá sa tlmiť utlmovákmi, alebo anxiolytikami, alebo antidepresívami. Prvá diagnóza, ktorú narcisa dostane, je úzkostná depresia. Kto ešte takúto diagnózu dostáva? Obeť narcistu. A lenže obete narcistu často dostávajú aj diagnózu bipolárna porucha osobnosti, pretože tie črty sa prelínajú s PTSD a s komplexnou, posttraumatickou poruchou. Ale tie obete sa do roka zbavia tej poruchy osobnosti zázračne. A u Magora sa vlastne len prehlbujú problémy a samomedikuje sa do toho, ako je medikovaný psychiatrom alebo neberie lieky, takže ten mozog atrofuje a pridružujú sa ďalšie a ďalšie poruchy osobnosti. Takže dá sa tlmiť. Väčšinou berú antidepresíva, potom prechádzajú alebo súbežne berú anxiolytika, potom nejaké ťažšie lieky a mali by byť medikovaní do konca života, aby neboli nebezpeční sami pre seba a svoje okolie. A potom terapiou sa, ako som hovorila, kvázi dajú naučiť nové vzorce, to by v tej terapii museli ostať. Oni po prvej terapii už potom sa prezentujú, ako oni boli v terapii. A keď sa ich opýtaš, že koľkokrát boli, tak raz. Alebo potom si nájdu terapeuta, ktorý im validuje to všetko, čo robia, bude neznalý, alebo len chce zakešovať. Alebo naozaj trafia terapeuta, ktorý vie, ako to zvládať a vie, čo s nimi robiť, len či tam zostanú v tej terapii, to už je otázne. Naše terapeutky majú napríklad aj klientov s poruchou osobnosti, ktorí že vydržia napríklad pol roka v terapii a potom ich nevidia rok, dva, kolosálne si poserú život, vzťahy, zničia životy, potom prídu znova, že čo sa im všetko stalo, chuďatkám. Potom znova na sebe pracujú úvodzovky hore-dole a takto sa to cyklí. Hej. No. Je to hrozné. Ja si neviem predstaviť takúto existenciu. Veľmi s nimi súcitím, lebo nechcela by som takto žiť. Neviem si predstaviť, že niekto nevie precítiť radosť. Že niekto sa neteší z toho, že sa niekto druhý teší. Ja sa neviem predstaviť. Hej, a to je hrozná existencia. Oni mají radost jenom z cizího neštěstí, takže oni umí mít radost. Ale aká je to radosť cudzieho nešťastia? No to já nevím. No. Ale já to třeba viděla, jako, že fakt prostě někomu to je jako fakt prostě, jo, že tak si říkám, tak umíš prožít sakra radost, akorát prostě ti to spouští blbá věc, jo. Nespouští ti to, že kamarádovi se něco podařilo, spouští ti to, že kamarádovi se něco nepodařilo. Takže jako já bych úplně chtěla prostě na jeden den mít jejich mozek. Ne, ale pak ho dám pryč, jo. Si vydezifikuju hlavu. Ale chtít to jako pochopit. To nepochopíš. Já vím, že to nepochopím. A já taky každému říkám, nesnaž se to pochopit, protože se to nedá pochopit. Pro nás je to nepochopitelné. Aj mojim klientom hovorím, nesnaž se to pochopit, keby si to chápal, tak máš poruchu osobnosti. No, ale jakože jak je toto možné? Jak můžu jít celým životem a prostě nenávidět všechny, včetně sebe? Celý život. Jako, že co je to hrozná existencia. Tak s tím něco dělají, jako, nebo že zase kdybych s tím měli něco... No a čo majú oni s tým robiť? Veď to im robia všetci tí naokolo. No jasně, no je to, jako to, ale to je fakt, jako není to příjemné. Jo? Možná třeba, kdybych si mohla vybrat, že bych si chtěla vybrat někoho nemoc, tak se asi vybrala něco jiného. Jo? Že třeba, nevím, schizofrenie může být aspoň sranda, protože vidíš draka v kuchyni, jo? Ale tohle to jako nechtěla bych to. Schizofrenici vedia byť veľmi nebezpečný. Máme obete schizofrenikov. Měli jsme v rodině, no, babička svařila hrnec
5-litrový horké vody polila dědu, zapalila dům a tak. No. To bylo jako, šla na něho ze sekirou. Děda si taky užil spoustu srandy. Takže žádný soucit k ním. Jako... Ja mám súcit k ním, ale neospravedlňujem ich konanie. Otázka, ani ich nelutujem. Ty to umíš rozlišit, jak když mám k někomu soucit, jak je mi ho logicky líto chcou zachránit, že jo? Ten syndrom. Ľútosť je prezlečený hnev. Súcitíš, lebo máš niečo prežité a si empatická bytosť a súcitíš s tým, že to asi môže byť veľmi ťažké, ale nejdeš do hnevu ani sa nejdeš presvedčiť o tom, že ty to môžeš zmeniť, ani sa nejdeš do toho zapájať. Hej? Súcitíš, lebo áno, je to strašné bytie. Ja si neviem predstaviť, že by som takto byla, ale že by som takto existovala, že by som takto fungovala. Ale nelutujem ich, lebo oni to môžu z časti zmeniť. Oni s tým môžu pracovať. Tak ako ja som musela pracovať so svojimi traumami a roky vykladať na terapiách a robiť na sebe doma. Už predela mám 38 a som pomaly sa fyzicky blížim k veku, na ktorý sa cítim od malička, čo je 75. Hej, som unavená zo života. A je to únavné a ja im verím, že sa do toho nechcú pustiť, lebo to je kurva únavné. A ešte aj pre človeka, ktorý to nevie precítiť. Hej, to musí byť strašné. Ja stále idú len po povrchu, po tej kognitívnej úrovni. A to neznamená, že ich lutujem. Hej? A že to validujem. To absolútne nie. Súcitím. Musí to byť hrozné. A to neznamená, že im hovorím, OK, si super a budeš obeť do konca života, lebo ty nie si obeť. Ty si zodpovedný, tak ako ja som zodpovedná za svoje traumy, za to, čo mám prežité, za to, čo pácham alebo nepácham na druhých, ako im pomáham, nepomáham, ako idem svojim životom. Já za jednu z nejzákeřnějších forem narcismu považuji tu hru na oběť. To jsou takové ty profesionální oběti. Přiznám si, že jsem v nedávné době někomu takovému ještě i se s tím vším, co žiju, naletěla, protože ten člověk na začátek působil jako oběť narcistického zneužívání, jako člověk, který kam strčil čumák, tam se mu něco stalo. Možno aj bol. Oni niekedy sa nájdú dvaja ľudia z poruchou osobnosti a naozaj to je hra o tom, že kto je väčšia obeť. Ale to bylo fakt jako profesionální oběť. Jako, že to jsem v životě neviděla. A celé se to vlastně navenek vyplulo až ve chvíli, kdy já jsem nereagovala tak, jak ten člověk. Jednak ten člověk reagoval extrémně špatně na kritiku, což pro mě je takový dost signifikantní znak toho, že něco bude v nepořádku, protože kritika prostě není nic špatného, poslechnu si to, můžu si z toho něco vzít. A pak tam byl velké rozčarování, když já jsem nereagovala tak, jak ten člověk očekával. Když jsem, nedej bože, do toho dala nějaký racionální vhled nebo něco takového, tak to byl úplně emocionální. A vlastně nebo že chcela, aby prevzal zodpovědnost za to, co se mu děje. Jo, no. To jsem vlastně chtěla, no. Vlastně jsem říkala, dobře, jo, no, tak to. A... Tu máme presne testík, že počúvame niekoho a môžem nás aj vyvolať ľútosť, lebo však tu si zamienime z lásku ako dobrý spoluzávislí, ale keď sa ho pýtame, že dobre, a kde je tvoj podiel zodpovednosti a ten človek ide do útoku alebo do ešte väčšej obete, tak vieme, že no, takže toto považuji za docela jakoby zákeřnou formu. Považuješ se dneska za člověka imunního vůči narcismu, narcistické poruše osobnosti? No, v pracovnom živote 100%. Už teraz, lebo aj tam som mala osoby, ktoré som musela vyselektovať, odstrániť. A v súkromnom živote mám tak malú a bezpečnú bublinku, že keď sa tam ide prepustiť nový človek, tak je tak otestovaný, že som si naozaj istá, že nie je narcista. Veľa testujem. A dovolujem si pochybovať a dovolujem si nevytvárať s nimi hlboké vzťahy, tak ako by som v minulosti hneď na počkanie. Testujem tak, že sledujem, či si robí z huby riť, či to, čo povie, naozaj urobí, alebo keď to neurobí, alebo sa niečo udeje, či preberie zodpovednosť, alebo sa hrá na obeť. A to sa, na to treba čas. Na kvalitný vzťah treba čas a energiu, nič viac. A pokiaľ nemáme čas a energiu na to, aby sme si vytipovali, že či ten človek je pre mňa bezpečný, tak ho pošleme do ryti hneď z prvej, lebo riskujeme, že si pripustíme k sebe pijavicu. Mě docela dobře, protože taky jsem měla nedávno, ještě předtím, když jsem naletěla té obětí, tak jsem měla velkohubé prohlášení, že ne, na mě už si nepřijdete, tak to jsem jako si rychle vystřízlivila, že teda ne. A za mě docela dobrý test je právě ta reakce na kritiku, protože to je... Toto ja a ešte je dobrý test taký, že či sa zo mnou teší, či sa zo mňa teší. Jo, jestli to, jo. A musím splňať niečo, aby sa
tešil ten človek z mojej prítomnosti. Musím spĺňať jeho predstavu o tom, kým mám byť. Nemôžem byť sám sebou, hej? Když teda, asi jsme si nedokázali na to odpovědět a myslím si, že na to nedokáže odpovědět nikdo, prostě nedá se říct jednoznačně takhle tutově vyrobíš narcistu nebo takhle tutově nevyrobíš narcistu. Při té výchově těch dětí, a já to často čtu, mám pocit, napíše mi někdo, mám pocit, že moje dítě je narcistické. Mm-hmm. Je nějaký věk, v kterém se to dá definovat a už jako říct nebo poznat? Ja mám to rada, keď mi to rodičia hovoria a obzvlášť, čo neznášam je, on je taký ako jeho otec. No, do prdele, tak doteraz si tam žila s ním, čo si robila. Čo si doteraz mohla zvrátiť, nie? 8-9, to sú všetci na zabitie, to sú malí narcisti. Ja mám najlepšieho syna na svete, nepreháňam, naozaj mám. A ja som myslela v 8, že ho vyjebem cez zavreté okno. To bola taká malá sviňa klamárska. Ale to je to, že oni dostanú ten testosterón v tých 8-9 do krvi a zrazu nevedia, čo s ním a teraz cítia ako taký mačo a ešte skúšajú, že dobre, tak máme takýto teraz vzťah, ale skúsil by som tak aj mimo tej bublinky si niečo vyskúšať, ale neviem, aký na to mama bude mať názor, tak teraz ju odžubem možno trošku a hej, skúšal a prešlo to všetko prejde. A väčšinou sa ľudia pýtajú, že či majú narcistické deti, alebo mi hovoria, že majú narcistické deti a majú okolo 8-9 rokov. Čiže to nemáte doma narcistov, to máte normálne, zdravé, ľudské, malé bytosti, ktoré dorastajú do svojho potenciálu a skúšajú si aj nové vzorčeky a skúšajú si aj nové formy správania sa v rámci interakcie s ľuďmi, ktoré vám nie celkom môžu byť príjemné. Hej? Tu pomôžu len pevné hranice. A potom prídu matky, že dobre, ale ja si nastavím pevné hranice, ocko doma žiadne hranice nemá a oni mi potom utekajú k nemu. Dobre, tak tie hranice ale nebudú jak v base. Hej. Tá mama tu není len na to, aby mi tu robila bachara a ma učila a pilovala, aby zo mňa bol dobrý človek. Ten rodič musí plniť aj tú zábavnú funkciu. My zabúdame na to často. My z nich tak veľmi chceme vychovať dobrých ľudí, tak ich modelovať, že zabúdame, že oni už dávno sú vymodelovaní. Oni už sa len učia aj od nás a kopírovaním nás, že čo v ktorej situácii môžem urobiť, povedať, alebo si to skúsim úplne po svojom, aj to úplne v poriadku, ale nesmieme zabúdať mať s tými deťmi srandu a zábavu. Lebo to nám prehlbuje puto. Tam sa cítia bezpečne, tam sa cítia šťastno. A oni, keď uvidia šťastného rodiča, tak samozrejme, že prirodzene budú k nemu inklinovať. To by inklinoval ku matke, ktorá teraz je na prašky, lebo sa mám vrátiť ku otcovi a hneď prídem a hneď je výsluh, že čo bolo u otca a hneď musím sa poumývať, lebo smrdím ako otco a teraz si musím vybaliť celý ten bag alebo kufor a pretriediť, čo všetko patrí mne a patrí jemu a patrí matke a teraz musím povedať, čo všetko som cez víkend robil a jedol, aby si to mohla spísať do denníčka a okomentovať každú jednu, prestaňme to robiť, prosím vás. Začneme sa tešiť z tých detí, vrátili sa nám domov, slúbme to, čo sme im slúbili, teda splníme to, čo sme im slúbili, čo hovorím, to prekvapenie po príchode, hej, nejaký mini Disneyland a len tešíme sa z nich. Nemusím hneď pri dverách mu vymenovať 10 pravidiel, ktoré po ceste do izby má splniť, alebo podľa ktorých sa má chovať. Ale byly by nějaké strašidelné znaky toho, že to dítě skutečně má nějaké narcistické rysy? Existovalo by něco, kdyby se to dalo jako nějak detekovat a začít s tím včas něco dělat? Nebo takhle, říká se, že narcismus se má diagnostikovat až po 25. roce života, no ale nedovedu si představit, že ten rodič se na to těch 25 let dívá a pak řekne, jo, tak bylo to tak. Jo? To je asi už pozdě, to konstatování, takže je něco takového, co by se dalo? Je hostilita voči ženám, a to je jedno, či chlapci alebo dievčatá, ale väčšinou teda chlapci. Neschopnosť si vytvárať zdravé vzťahy so ženami u dievčatiek. Skorá promiskuita, klamanie, ale také, že aj vo veciach, v ktorých sa nemusí, hej, a to je všeobecne narcistická črta, a hostilita voči zvieratám, až sadizmus voči zvieratám, tam to je krásny ukazovateľ toho psychopatie v budúcnosti.
Takže tam by som začala. A tiež poruchy príjmu potravy, suicidné, samopoškodzovacie, ale tie také na oko, hej, že vyvolávam pocit lútosti a tak ďalej. Hej, to môže byť hlboko zranené dieťa, ktoré nie je ušetrené a ktoré potrebuje ušetriť a potrebuje niečo sa tam deje v rodine, ale môže to byť aj napríklad malý hraničiar, ktorý sa diagnostikuje až v 18 rokoch a už tam môžu byť tie črty viditeľné. Hej. Ale ako hovorím, tá hraničná porucha osobnosti, ona sa tak diagnostikovala z hora, z dola, kade, tade a veľa dospelých obetí mi príde, ja mám diagnostikovanú hraničnú poruchu osobnosti a ten človek je úplne normálny a po terapiách tá porucha zmizne. To znamená, že to nebola porucha osobnosti, lebo na to by to je nemenné, hej. Bol to stav a veľmi pravdepodobne len v úvodzovkách posttraumatická stresová porucha, hej. Alebo nejaký dopad zase narcistického rodiča alebo nejakej traumy. A to, že dejme tomu moje 5letá dcera, všichni ví, že děti nemám, se doma produciruje před zrcadlem v šatech Elzy, ještě neznamená, nebo znamená, že je narcistická? Nie, je to malá žena. Keď si videla, ako moja dcera chodí vymalovaná do škôlky a kdekoľvek. Včera mi Mila mi hovorí, že mami, musíme ísť do Teska. A je, že čo som zabudla niečo kúpiť? Potrebujem si zaklopkať. Ona nosí klopkačky. Ne. Jo. A je to najempatickejšie dievčatko, najsúcitnejšie, aké si kedy stretla. Takže nie. Predvádzanie sa pred zrkadlom, nie sme mrazíkovi. Hej. No, protože přesně tak to je. Že to, tak a zase vidíš v tej rozprávke, že ona išla a zmenila ho a nakoniec všetko bolo dobré. Zase já si hlavně myslím, že narcistické je tam ta macecha, že jo? Určitě ano. A ne ten. Ale kdyby, dejme tomu, tam byla teda ta nějaké to hostilita, nebo ne, ať to přeložíme do češtiny, nepřátelské chování vůči ženám, vůči zvířatům a tak dále, tak asi řešit. V tu chvíli asi dětský psycholog. Aj problémy v kolektíve, problém sa zaradiť do kolektívu, časté bitky, hej, nekontrolované násilie, ale tiež problém s emočnou reguláciou. Jasné, je to dieťa, takže sa emočne nebude regulovať. My sme tu na to, aby sme ho regulovali. Ale keď napriek tomu sa nevie utíšiť, napriek tomu, tak niečo s tým dieťaťom ja samozrejme utekám ku psychologovi, hej. Bude to možno neurodivergentné dieťa, na ktoré toho je proste veľa, alebo sa mi tam niečo začína klubat. Já pro dnešek děkuji. V dalším díle se budeme věnovat otázkám našich sledujících. Budu se na ten další díl moc těšit. Já nevím, jestli jsme v tomto díle připomněli tvoji knihu. Myslím si, že jsme o ní několikrát mluvili a v každém případě si myslím, že pro každého, kdo si prošel ať už vztahem s narcistou nebo narcismem v dětství, se toto čtení ukáže jako velice užitečné. V každém případě odkaz na knihy najdete v popisku a dá se samozřejmě zakoupit i u vás na stránkách. Áno, na stránkach sa dá zakúpiť zatiaľ kniha Nikdy viac za uzdravenie v podobe e-booku. PDF-ko sa dá tlačiť a Nikdy viac, drahí rodičia, už je predaná vo veľa knihkupectvách, takže vyklikáte. Dobře, tak pro dnešek děkuji moc a ja budu se těšit na příště. Pa. Pěkný den.